Entita číslo 11. Trháči. Výskyt úroveň 3. Popis. Tieto bytosti sa nachádzajú na tretej úrovni a vyzerajú nejasno humanoidne. Pri pohybe, po chodbách v zadných priestoroch sa plazia po štyroch, pričom zadné nohy majú viac natiahnuté. Viac sa podobajú stavbe nôh psov ako nám. Na chrbte majú množstvo mozoľov, ktoré pri rozrušení alebo pri love koristi vybuchnú v malých dávkach kyslých tekutín. Správanie. Trhači zostávajú väčšinou poslušní v embryonálnej polohe, ale keď sa k ním priblíži živý tvor, mozol na ich chrbte praskne a spôsobí explóziu kyseline podobných látok, ktoré vystreknú na tvár obete a zvyčajne zhoršia zrak. Následne trhač počká, kým kyselina obeť zabije, čo sa mu zvyčajne podarí. Ak obeť prežije, trhač bude pokračovať v striekaní kyseliny, kým obeť nepodľahne šoku a následne ju skonzumuje. Biológia. Zdá sa, že aj trhači samotní sú trochu poškodení kyselinou, ktorú produkujú. Keď sú zranení, buď nadmerným množstvom kyseliny v rámci výbuchu, alebo iným spôsobom, začne im tvrdnúť koža do podoby kokónu. Tieto zámotky sa dajú pri dostatočnej sile rozbiť, čo spôsobí ich smrť. Trhači sú tiež mimoriadne zraniteľní voči mandľovej vode. Tá im spôsobuje ťažké popáleniny, z ktorých sa zvyčajne nezotavia. Predpokladá sa, že kyselina, ktorú produkujú, spôsobuje pri kontakte s akýmkoľvek druhom vody určitý druh negatívnej reakcie. Objav. Keď boli trhači prvýkrát objavení, predpokladalo sa, že ide o poddruh psovitých. Klasifikácia sa však zmenila po úspešnom zabití trhača bez toho, aby sa sám zakúklil, počas ktorého sa zistilo dosť biologických rozdielov na to, aby sa určil ako iný druh. Čo robiť a čo nerobiť? Doporučené. V blízkosti trhača si zakryte tvár a ruky akýmkoľvek materiálom. V blízkosti trhača majte zásobu mandľovej vody. Nedoporučené. Priblíženie sa k trhačovi alebo kontakt s ním. Vyrušenie zakúkleného alebo odpočívajúceho trhača.